Možno, že je to tým, že som nevedel, že je to odozdávanie cien, bohužiaľ. Nikto ma ani na to neupozornil. Ak vás môžem poprosiť, prístupte bližšie. Hej, kto má záujem ešte o zúkol, hej, nech prístupí bližšie, aby som vedel, že koho to zaujíma a koho to nezaujíma. Vážení spoluobčania, vítam vás tu, keďže mám rád prírodu a bez pretvárky hovorím o nej, tak vám hneď na začiatku oznámim radšej tie smutnejšie správy, hej? A potom spolu preberieme, ako z toho sa dostať. Poprvé, ako bolo už v pondelok na mítingu povedané, my ako tu stojíme, stavbu už zastaviť nevieme. A Mestský úrad nám zatiaľ konkrétne neodpovedal. Či ich právne oddelenie alebo odbor životného prostredia alebo niekto iný vôbec niečo kontroluje, alebo či mesto chystá nejaké kroky z rozhovoru s ním, s primátorom, vôbec som sa nič nedozvedel. V podstate neprišiel som na nič, hej. Akou formou požaduje našu pomoc primátor, hej. Ja sa fakt snažím, robím preto všetko. Prepáčte, troška som nervózny, hej. Minule to bolo ľahšie, keďže som hovoril od srdca, teraz musím mať už napísanú reč. Ja viem. Ale teda tým pádom nebudem hľadať od vedenia mesta alebo nejakou pomocou z Nových Zámkov, nejakú pomoc. Snažím sa rúbať vyššie, hej. Ako som spomínal v pondelok už, že budem to riešiť cez tých Greenpeace. Oni sú v podstate celosvetovo známy, takže tam by sa dalo nejakým spôsobom presadiť, hej. Zlý je to teraz. Ja teda kontaktujem rôzne organizácie, ktoré majú národnú pôsobivosť, hej. Nie sú ešte skorumpované. Bude to však dosť dlho trvať, kým pošlu expertov. Ľudia, ktorí sa touto kauzou aktívne zaoberajú, sú zastrašovaní a začínajú sa báť. A to nie je v poriadku podľa mňa, že? Keď niekoho zastrašujú, vyhrážajú sa. Ale našlo sa zo pár ľudí, ktorí sa nebáli a podporili ma zoskupiť šokovaných občanov mesta a za to im ďakujem. Fakt ďakujem vám. Ja som síce urobil prvý krok, ktorý je vždy najťažší a mnohí ma následovali. Chcel som investorovi povedať stop a možno sa mi ho aj trochu podarilo zdržať, hej. Ja sa trasem. Čo je to tam také strašné? Treba sa zajde naliať. Aj zima je, hej, aj nervozita je. Týmto pádom vyzývam aj vedenie mesta, pomôžte nám v tom. Informujte nás, občanov, ktorí vám dali dôveru, nedovolme skorumpovaným, arogantným podnikateľom zastrašovať vašich občanov, hackerom hackovať facebookové stránky a kontá, dokonca ich aj rušiť. Stojí to veľa energie a kým sa ľudia spoja, hej, za správnu vec. Ale ako viete, my
my sme sa spojili. Nie je nás málo,